Čau. Takže čaute, dneska sme v Staškove na opustených, vykopaných bunkeroch z 2. svetovej vojny, dneska je tu Kubo znova. Takže, je tu hneď prvý, je tu cez 20. Tak vidíte, je to tam. Pozrite, jeden, druhý a je to strašne hlboké. Všetky preskúmame. Do tohoto prvého nejdeme, lebo, pozri Kubo, pošteknú kamo. Je to tam, kamo, zasypané drevami. Takže to ne. Takže tým pádem ideme ďalej. Pozrite na to. Pôjde cestička. Wow. Prejdi opatrne. Máme tu wow. Na zdravie. Takže. Aha. A sú to pavučiny. Kokos. Je to obrovské. OK, ideme ďalej. A ja som to čoho. Jo. OK, prejdeme. Pozrite, koľko je tu veľa. No ale do tohoto ideme. Čaute. Vás sa ešte pozdravím. Tento je obrovský. Ale wow. Kámo. To je pavučiny. Aha. A much. Ty bogu. Krásne bunkre. Oni boli pod zemou. Je ich tu cez 20-30 bunkerov. OK, kamo. Kaďal tam prejdeme. Trošičku parkour, poď. Ideme cez. Kamo sa nelopkám. Dobre. No tak toto. To je pekný s tým machom, že? Úplne krásny, kámo. Kámo, tam sú jaké člorky. Sú tu. Jej. A ja som si buchol. No tak si daj pozor. Wow, krásne, kámo. Zaraz mi machom. To? Wow. Čakajte. Ja som sa popadil. Tady kurňa. Wow. OK. OK, ideme ďalej, kámo. OK. Ideme. Poď. Kámo, ne, ja som sa vošiel. Poď naokolo. Naokolo, kámo, tu sú žihľavy. Gigi. Vlastne je to tu strašne zarastené, no. Kámo, ale mega ma to popadilo. OK, takže poďme hore, poď. Neboj sa, poď. Tak to je easy, to je easy. Musíš vylezť toto na tento bunker, lebo tam sú žihľavy, takže vylez hore. Tak. Pôjdeme na nejakých 10, ne? Wow, toto je diera ešte. A tam je nejaký honec. Jo. No, sú to žihľavy. Takže, a môj deň je tá ďalko. Tam je hranec. Gigi. Kámo, vidíte? Je to nie tá ďalko. Koľko ich tam je? Čič. No kámo, kaďal, kámo. No jedine. Jo, poď. OK, skoč. Kámo, ukážeme. Kubo parkourista. OK. Počkaj na mňa, kámo. Vieš o tom, že my musíme ísť naspäť, kámo, a to bude trošičku problém. OK, ale tento bunker je trošičku nad hladinou. To je to vstup. Toto som ja, to je okno. Pozrite. Wow, OK. Jak som? Fotka. OK. OK, ideme na tamtý bunker? Jo. A tu je ten honec. Počkaj. Gigi, ja. Mamo, čiči. Ideme takto. Počkaj, poďme tak ďalto, skoč. Počkaj, natočím to, skoč. Ja to takto. Sladni to kurrencu, poď. Sladni to, slide. Daj magi to, bo mi to slajdy. Pravím slide, poď. OK. Wow. Kuba býva pod mostom, si našiel dom v bunkeri. Bro! Wow, ale tu je to dobré. Máš okienko, normálne vstup. Kámo, tu my som aj býval. Teda co? Nie. OK. Keď urobíme fotku. Aha. OK. Mega. Ty kakao, tento. Kámo, ten má okno jak hovno. Počkaj, urobíme fotku, pozeraj. Tak. Brosky. Ukážte, teda.
bunker tohoto videa, pozrite na to, krásny. Ukáž, kámo, tam sú patiky nejaké. A potom mám ešte natočím cestu odtiaľto. Takže, kámo, je tu mega veľa, sú tu patiky. Wow, tu je mega dobrý dom. Jak to skočil? Jak to skočil, jak Slenderman? GG, pozri sa, Kuba, fotka. Jo. OK, kamo, ideme rátať, jo? Takže poď, kamo. Prvý, jak vidíte, počítaj ty, ja idem natáčať ako aký parku. Poď, ďalej to, Kuba, ne? Nesiek, poď. OK, kamo. English of Spanish momenty, kamo. Jo. Musíme ísť po tej ceste, keď sme išli, jo? Takže okolo našeho legendárneho hornca. No. OK, vylozíme hore. Ja ty už? OK, kamo. Jo. Poď, kamo, dáš to. Daj ruku, daj ruku. Ruku daj. Daj ruku, kamo. Bro, daj mi moju ručičku. Daj mi ruku, daj. A poď. Dobre. Ja môžem spadnem do tejto okne. A teraz, kamo. Sme išli za ďalko, že? GG. Jo. Kamo, to tu lámeme, jak sloni. No koľko rátaj? Skátaš? Toto je 7. OK, to je toto. Jo. OK, už sme za chvíľku tu, kamo. Ideme tá ďalko. Je to dreva. Jo. Tu sa láme drevo. Čet, pozrite. OK. Poď, Kuba. Takže koľko na ty? 9. OK. Tak. Tuto sme vám to natočili tie čiarky. Takže blížime sa ku koncu. Poď, Kubo. Ale najlepší pik tohoto videa je ten Kubov slide, kámo, jak sa tam spawnul. OK, koľka ty, Kubo? OK. A tu je posledný. Tak. Wow. Takže vás vítam u koncu videa. Jak sa vám to páčilo, dajte like, odber a sledujte ma. Dajte koment a vítam vás pri ďalšom videu. Čaute.